Jeden pán poslanec Kotleba. Končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec. Vážení poslanci, vážené poslankyne, členovia vlády, premiér Matovič. Pokoj v rokovacej sále, kolegovia. Pán poslanec Kotleba, máte slovo. V treťom čítaní máte možnosť predložiť legislatívno-technický pozmeňujúci návrh, ale príslušné oddelenie Národnej rady neregistruje od vás, že by ste podávali takýto návrh. Ja tomu rozumiem, vystupujem v treťom čítaní a pán predseda vlády si tu robí z tohto maškarný ples a cirkus, tak nech si sadne na svoje miesto. Pán poslanec. Pán podpredseda, keby takto sa správal premiér počas minulého volebného obdobia, keď bol pán Matovič v opozícii, tak by tu skákal 3,20 m. Pán poslanec, máte možnosť predložiť legislatívno-technický návrh. Ak taký návrh nemáte, budem vám musieť odobrať slovo. Rozpočet, ktorý ste spracovali a navrhli a ktorý máme hlasovať, tento rozpočet, pán Matovič. Pán poslanec. Ale vy ma nepoučujte. Máte taký návrh, alebo nie? Posledný krát sa vás pýtam. Tento rozpočet zadlží Slovensko, takže jednoducho sa nebude dať už nikdy splatiť. Takže vás prosím, aby ste za to nehlasovali, aby ste nepodporovali psychopata, ktorý ignoruje Národnú radu. Pán poslanec, posledný krát sa vás pýtam, či máte k veci vystúpenie. Ak nie, budem vám musieť odobrať slovo. Pán podpredseda, nehnevajte sa, ale ja rešpektujem rokovací poriadok, ale kto tu nerešpektuje rokovací poriadok, ani občanov, ani nič na tomto Slovensku, ani zákon, je premiér Matovič. Odoberám slovo pánovi poslancovi. Prosím, vypnite mikrofón. Vyhlasujem rozpravu za skončenú. Poprosím, pán spravodajca, aby ste dali hlasovať o návrhu ako celku. Pán poslanec Kotleba. Nevykrikujte, prosím vás, pane poslankyne, páni poslanci. Pán poslanec Pročko, poprosím aj vás, aby ste nevykrikovali. Pán poslanec Kotleba, vráťte sa prosím na svoje miesto, aby pán spravodajca mohol uviesť hlasovanie. Pán poslanec Kotleba, ešte raz. Pán poslanec Kotleba, nevrátite